Milánka, vítame, Milánka, krásne, prešedivelý pán rozhodca, pravda. Bola, kedy učil aj telocvik, mal plat, mal 1500 korún, teraz by učiteľia chceli 1 000 000 eur. Dajte im veľký potlesk, nastupujú hviezdy, to sú hviezdy. Takže dajte potlesk Belasím, áno. Aj Trnáčania. Aj Milka Ochabová, dávci, ktorí chodili niekedy so mnou do školy, na základnú školu. Takže dobre je toto, na parádu. Toto ešte nebolo pravda. Fotografujte všetci, čo môžete. Áno, to. Oto Krajčovič chudý, oto zdravím ťa na druhú stranu. Ďalší spolužiak. A toto je najväčší fešák. Aké má číslo? Číslo 17. Peter Posisk. Agara. Ale nožiská má dobre svalnaté. Pozrite sa, pred hlavnú tribúnu idú. A na tribúne všetky mobily sú v permanencii. Veľký potlesk, áno, diváci zdravia. Belasí a Bíli andeli. A tie kozičky už robia aj bodky po tráve. Prvé bodky padajú. Môžete zdvíhať, ráči, to budete mať doping. Takže fotoreportérka, tá tej pruhovaná plavba, fotoreportérka. Takže slávnostný nástup, veľký potlesk diváci dajte. A jedným aj druhým farbám. 25-ka v červenom, 25-ka, to je Karol Hanus Karči, najkrajšie oblečenie má, frontový vojak z prvej svetovej. Má aj všetko, čo má mať 25-ka, pozrite sa, krýva pred zápasom. Krásnu čapicu, brigadírku, áno, tu nosil generál de Gaulle, bývalý prezident francúzsky. Takže krásny nástup, červený habo a pán učiteľ Beladič, Milan Beladič, prečedivelý učiteľ, keď tu učil, ešte nebol prečedivelý, už i na dôchodku býva Svetom Jurek, zdravia všetkých, ako sa to patrí. Smedné sú aj tie kozičky, dajte, využívajte, prosím, všetci pitný režim. Takže Vaskovci všelej udávajú. Dajte ho, podají! Krásny nástup. Najľahšia je tá dáma v bielom, ktorá tam kráča. Pozrite sa. Také ľahučko vyzdobenú postavu má. Potom idú dievčatá s tým korítkom. Roztlieskávačky, jedna krajšia ako druhá. Krásny mundúroch. A futbalové týmy. A kozičky. Tá slovanistická zatiaľ tiahne lepšie. Tá je dobrú formu má. Tá spartakovská padla jej čiapka, ale slovanistická má kondíciu, má formu. Ako jej futbalisti. Takže prosíme, okolo idúci diváci, okolo kabín, dajte potlesk. Týmto vynikajúcim maškarám, hrajúcim futbalistom na dôchodku.